Umelá inteligencia, spojenie, ktoré sa do nášho slovníka dostáva stále častejšie a niektorí to už aj skúšajú využívať. Ako umelá inteligencia ovplyvní svet peňazí? Na moje otázky prišiel odpovedať technologický podnikateľ Matej Vtáčnik. Dobrý deň. Dobrý deň. Skúšali ste už aj vy, čo vo svete financií dokáže umelá inteligencia? Umelá inteligencia je zaujímavý pojem, lebo ona s nami už je mnoho rokov. Posledných pár mesiacov sa naozaj spustil ošial okolo umelej inteligencie s príchodom ChatGPT. ChatGPT je v podstate generatívny alebo generatívny uh, AI, alebo umelá inteligencia, ktorá uh, dokáže s nami interagovať a komunikovať v podstate ľudským slovom a dokáže rozmýšľať veľmi podobne ako my. Uh, to ale neznamená, že umelá inteligencia tu s nami nebola dlhé roky predtým aj v bankovníctve. A máte vy s ňou nejakú osobnú skúsenosť? Určite áno. Uh, v rámci organizácie sme sa pozerali na transakčnú analytiku. Keď sme, každý z nás, keď si niekdo, niekedy otvoril bankový účet, tak je veľká šanca, že prešiel cez umelú inteligenciu zisťovania, či daný človek má dobrý kredit score, alebo nejaké, že není veľmi zauverovaný, či náhodou není na nejakých listoch, na ktorých by nemal byť. A taktiež je veľká šanca, že keď človek si kupoval byt alebo nejakú nehnuteľnosť, tiež prechádzal cez rôzne AI algoritmy. Kde má umelá inteligencia vo finančnom svete najväčší potenciál? Sú to investície, je to poistenie, je to nákup a predaj realít alebo bankovníctvo? Správna otázka je v ktorom časom horizonte. V krátkom časom horizonte dokáže nová umelá inteligencia, ten chat GPT a jej deriváty, a pomôcť hlavne pri predaji, pri sentimentu alebo náhady ľudí, pri uh, podpore zákazníkov a zároveň pri uh, robení riskových a rizikových profilov uh, zákazníkov bank. Čet GPT v raji dokáže predpovedať pohyby cien akcií lepšie ako niektoré iné modely. Je to pravda? Investovanie cez rôzne modely je vždy uh, rizikové, niekedy to vychádza, nevychádza, je to robenie na historických dát. A áno, je pravda, že v niektorých prípadoch chat GPT dokáže odporúčiť a robiť nákupy a predaj lepšie ako like. Zároveň ale stále nedokáže nahradiť roky skúsenosti odborníkov na, na trhu. Napriek tomu sa hovorí o tom, že umelá inteligencia pripraví o prácu v niektorých segmentoch množstvo ľudí. Týka sa to aj finančníctva? Môžu prísť makléri alebo finanční poradcovia o prácu? To je skvelá otázka. Uh, ja by som povedal, že, že namiesto toho, že, že pripraví ľudí o prácu, by som povedal, že skôr zmení spôsob práce daným ľuďom. Uh, existujú roboty alebo práce, ktoré sú z nižšou prírodnou hodnotou, ako nahádzanie informácií do počítačov alebo odpovedanie na, na, na linkách pomoci. Tam je veľmi prirodzené, že, že aj nahradí danú, uh, danú, danú uh, pozíciu vlastne umelou inteligenciou, ale vlastne sa vytvorí nové pozície, nové priestory na to, aby ľudia sa naučili lepšie s ňou pracovať, aby ju nastavovali a aby vedeli s ňou byť, ja som to povedať, že vylepšení, aby vedeli dodávať ešte lepší zážitok tým zákazníkom. Aby sme boli trošku aj konkrétni, môže umelá inteligencia urýchliť niektoré procesy, napríklad keď príde klient do banky a bude žiadať o hypotekárny úver, že ho nemusí banka preverovať niekoľko dní a nebude trvať schvalovanie tohto úveru dlho, ale môžu dostať teraz, keď to prežnem, do pár minút? Určite áno, záleží od toho obnose, obnose tej sumy. Dá sa pozrieť na rôzne procesy v banke, ktoré dokážu byť naozaj zrýchlené umelou inteligenciou. Jedna je schvalovanie úverov, druhá je schvalovanie úverov z úplne iných dát, ako sa dneska prichádzajú. A tá umelá tendencia dokáže a dá sa nastaviť tak, aby získala dátové fragmenty z internetu, ktoré dneska a, a riskáči vôbec nepozerajú, ne, ne, nezistujú. A na základe toho dokáže overiť zákazníkov, ktorí možno dneska by sa ani k úveru nedostali alebo by sa ostali výrazne ťažšie. Čiže a, dá sa povedať, že umelá inteligencia vie v tomto výrazne pomôcť. Dá sa na tú umelú inteligenciu, napríklad na chat GPT takže nám naozaj dobre poradí, napríklad kam investovať peniaze? Určite nie. A... A GPT je v podstate, predstavme si to ako glorifikovaný autocomplete. My keď do Google zapíšeme nejakú vetu, tak ona väčšinou sa tak doplní automaticky nakoniec. A GPT je veľmi, veľmi, veľmi múdry automaticky doplňovač informácií do, do toho celého. A to je celé. Že to je len naučený autocomplete. A na to si treba dať pozor, že, že nemá to ani vlastný rozum, nemá to ani vlastnú hlavu, nemá to ani vlastnú nejakú, nejakú myšlienku. Nedokáže to Dokáže to pochopiť a držať v hlave len isté množstvo kontextu daného zákazníka alebo užívateľa a potom sa to či už vyresetuje, sa to že alebo nezvládne viac informácií držať v hlave. Samozrejme, s každým mesiacom alebo s každým porokom sa výrazne zlepšuje tá kvalita toho, toho systému a toho chat GPT alebo iných generatívnych modelov, ale naozaj si treba dať pozor, že je iné mať roky skúsenosti z bankovníctva, z finančníctva, keď vám niekto odporúča, ako si práci spraviť vaše peniaze. A druhé je nejaký naučený, glorifikovaný autokomplít. Tým pádom je moja ďalšia otázka možno zbytočná, ale keďže hovoríte o tom, že umelá inteligencia každým mesiacom, každým pol rokom sa výrazne zlepšuje, ak by som sa spolahol na nejaké poradenstvo umelej inteligencie a zle investoval peniaze, kto by za to bol zodpovedný? Záleží od, uh, to je výborná otázka uh, na, na právnikov a na, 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 na vyriešenie toho, že kto, je za, kto je zodpovedný za umrtie autonómneho auta, ktoré bolo vyrobené a nikto za, nie, nie je za volantom. Uh, ako sa má také auto rozhodnúť v kritickej situácii? Má radšej nechať havarovať človeka, čo sedí v aute, alebo zraziť väčšie množstvo ľudí, ktoré, ktoré sú mimo? To sú otázky, ktoré sú skôr etické, morálneho charakteru, ktoré dneska ešte nemáme vyriešené a výrobcovia automobilov sa na to postupne pozerajú a riešia to. Veľká analógia je takisto aj v bankovníctve v rámci monetnej inteligencie kto je zodpovedný za poradenstvo, ktoré je spravené cez moju umelú inteligenciu. Ak si otvorím OpenAI, GPT, tak nikto, lebo je to zdarma služba a sám som sa nechal nachytať, ak som tomu uveril a dal som tam peniaze, lebo nikto za tým nestojí. Určite budú firmy existovať v budúcnosti, ktoré povedia, áno, umelá inteligencia vám poradí, ale zároveň uh, a keď poradí zle, tak my budeme kryť nejaké chyby tej danej, danej teneci. Ako sa dneska deje s finančnými poradcami, ktorí, ktorí keď náhodou zle poradia alebo urobia niečo, niečo škodlivé, tak sú za tým poistky a sú veci, ktoré to dokážu ochrániť. Veľa sa hovorí o bezpečnosti. Budú naše peniaze, či už sú v banke alebo sú zainvestované pri umelej inteligencii viac bezpečnejšie, alebo sa máme viacej bať tých rizík, že o tie peniaze práve vďaka umelej inteligencii a nejakým nástrojom môžeme prísť? To je skvelá otázka. V dnešnej dobe sa stiera rozdiel medzi tým, čo je realita a čo je vymyslená realita. A deje sa to či už posledných niekoľko rokov v rámci aj verejného sveta a v médiách. A teraz sa to deje aj vo veciach, kde sme si tradične mysleli, že je to dosť jasné. Um, už aj niektorým slovenským podnikateľom sa deje, že im zavolá, alebo zamestnancom nejakej firmy zavolá ako keby šéf tej firmy a chce nejaké heslo alebo chce nejakú informáciu a pritom je to len vyrobená u umelou inteligenciou nejaký robot, ktorý, ktorý sa tvári a vyzerá presne ako ten, ten daný šéf. Čiže toto sú veci, ktoré sa dneska dejú a, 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 a treba sa na to väčší pozor. Čiže v krátkosti odpoveď na vašu otázku je, Áno, žijeme nebezpečnejší život a nebezpečnejší priestor. Uh, nie preto, že by teraz AI ako Skynet išiel a priamo zautočil na naše účty, ale skôr uh, sa budú na nás väčšie phishingové útoky na, na naše osobné údaje alebo na hesla, alebo mi zavolá babka, že bude potrebovať peniaze, i keď to nebude moja babka a, a ľahšie môžeme naletieť na, na klamlivé veci. Uh, jeden príklad za všetky je hlasová biometria. Dneska umelá inteligencia dokáže veľmi dobre napodobniť hlas, intonáciu, rozprávanie v angličtine na od danej osoby. Slnečne ešte tie jazykové modely nie sú dobre nastavené, ale je to otázka mesiacov, maximálne roka, roka a pol, kým naozaj nebude dokázať počítač nás len napríklad z tohto podcastu mňa alebo vás naklonovať na to, aby, aby dokázali sa prihlásiť do, do bank cez hlasovú biometriu, cez náš hlas. Ono skúsenosť už máme, lebo v reklame ožil hlas Jula Satinského. Presne tak. Uh, to je to, že na, teraz na to povo treba celý tým ľudí a veľké nahrávky. Uh, po novom to bude stačiť 5, 5 minútový klip uh, z telefonátu z nejakej danej osoby. Že úplne, úplne, úplne sa zjednodušuje ten proces toho, toho celého nahrávania a phishingu. Chatboty už poznáme. Veľakrát sa cez online priestor alebo dokonca na pobočkách banky, vlastne bavíme s robotom. Ale mne osobne e, viac asi vyhovuje komunikácia s reálnym živým človekom. Budem sa musieť napríklad pripraviť na to, že toto ma v budúcnosti čaká a naučiť sa komunikovať s chatbotmi, aby som bol in, alebo toto až tak nehrozí. Dlho existoval taký test, volal sa Turingov test, či dokážeme prekabátiť a zistiť, že na druhej strane je robot, alebo nie. Začalo to pred mnohými rokmi a postupne sa, sa zlepšoval ten proces, až tento rok alebo minulý rok už tie roboty sú na nerozoznanie od ľudí. Sú na nerozoznanie od ľudí v komunikácii, v pocho pochopení daných textov, daných jazykov. A um, mám pocit, že najbližší rok, dva, sa dostaneme do situácie, kde... Uh, customer support alebo linka, linka pomoci alebo zákaznícka linka vo firmách budú riadené umelou inteligenciou a robotmi a nebudete tušiť, že sú to roboti a bude to vlastne úplne super a bude to výrazne lepšie ako tie chatboty s tými predvyprevenenými tromi, tromi, možnosťami, ako sa to ďalej. Ale v konečnom dôsledku aj tak sa môže stať, že na konci sa dostanem k reálnemu človeku, lebo nie všetko môžu zvládnuť. No áno aj nie. Určite sa dostanete k tomu človeku. Výhoda je, že dneska sa napríklad dostáva, vymyslím si, jeden z 50 zákazníkov k človeku a potom to bude jeden z tisícich. To znamená, že, že o, mnoho, o mnoho viac vecí bude vedieť ten človek vyriešiť namiesto, namiesto živého človeka. Na záver, hovorí sa, že umelá inteligencia nám bude v mnohom pomáhať, možno aj v tom, ako spravovať vlastné peniaze, ale k čomu smerujem je... Bude to naozaj užitočné? Nestane sa, že ten človek zdegeneruje a zlenivie tak, že už dnes je nízka finančná gramotnosť ľudí a že bude v budúcnosti ešte nižšia? Výborná otázka. Povedal by som, že finančná gramotnosť ľudí je niečo, čo by mala stúpať a zlepšovať sa. A čím máme väčšiu finančnú gramotnosť spoločnosti, tak tým máme aj staršie financie spoločnosti a robíme aj kolektívne lepšie rozhodnutia. Ak budeme dôverovať umelej inteligencii a tá bude správne nastavená od bank, od poisťovní, od veľkých finančných domov, tak sa môžeme tešiť na to, že budeme robiť kolektívne lepšie rozhodnutia. Ak naopak budeme slepo veriť rôznym open source alebo nejakým neznámym umelým inteligenciám, ktoré možno ani nie sú nastavené tak, aby zlepšovali náš život, tak nás to môže stať veľa peňazí a môžeme robiť zlé rozhodnutia. Čiže je to o tom, komu dôverujeme, aké sú fakty a ako sa rozhodneme sa kriticky pozerať na dané informácie. Čiže ak dokážeme v sebe zlepšovať schopnosť kritického myslenia a prácu s faktami tak tá umelá inteligencia nám môže ďalší data point a ďalšie informácie do toho, do toho rozhodovania.